Čaute, vítajte pri dnešnom videu. Ja som Mišina a dneska je tu so mnou brat Tomáš. Ahoj. A dneska pôjdeme na takú preliesku, takže sa populár. Však Tomáš. Áno. Sa tešíme veľmi. Hello. Čau. Je tu už Star Populár. Ideme na tú preliesku. Ideme. Hlavne, že sa mi nespadne mobil. Tak ideme takto hore po schodoch. Prelieska. Wow. Ježiš, toto nejaký tak... sorry. Ideme. Kade ideme? Tak či tak, poďme tak. Dobre. Ideme, ľudia. Ak sa vám toto video, ak chcete vedieť, ako táto celá prelieska vyzerá, tak dopozerajte video. Áno. A dávajte určite like a odber. Poďme teraz takto hore po schodoch. Ok, pok. Ide sa. Prelieska našimi očami. Tomáš si trhá. Ježi, to čo je? To čo je? Dobre. Jaj! Ideš pomoc. Jaj! To je hrozné. Ide pomoc. Pravím rozšteble. Hej. To kto vymyslel? Ježiš, ja som spadla skoro. Takto? Sa strepem, raz, dva. Ideme. Nebolo vysvetej kamery toho mobilu Savatia. Ako to mám na hlave? Čo držím tohto a čas to takto roztrhne a spadnú tam deti. Kade ideme? Na šukačku? Na šukačku. Ok, tak poď prvá. Idem prvá. Môžeš! Ok. Dobre, ideme. Ešte raz. Teraz ideme preskúvať druhú stranu. Áno. Teraz môžeme ísť druhou stranou. Môžeme ísť teraz tadeto. To sme ešte neboli. Ide s nami aj Tomáš. Ide s nami aj Tomáš. Aha, to je šukačka. Tak ideme na ňu? Tomáš ide prvý. Tomáš. Star Populár druhá. Zvykajte si tam čo najviac dole. Dobre, ideme. Týmto dreveným neviem čo. Neviem čím. Čo to je? Wow! Dobre. Ideme tadyto? Dobre. Teraz ideme tadyto. Max. Osôb. Dobre. Koľko? Ideme, ľudia. Týmto neviem čo. Máme iba 0, 9, 4, 20. Dobre, môžeme ísť. Ja mám 0, 9, 4, Dobre, ľudia. 4, 8. Teraz čo? Teraz čakáme na Tomáša. Tomáš, ideš prvý. Ľudia, ideme mu zdrhnúť. Poď.
zase. Dobre, idem. Lebo troška mi to zavadzia. Na šuchačku už nechcem ísť. Lebo sa mi troška krvádok doškriebal. Máme, tady je to. Dostaneš ešte hore? Nie, nedá. Či to je zábrana? Neviem. Tu sme na vrchu úplne? Už sme. Ja aj tak môžeme ísť tady to. To som troška nedomyslela. Musíme ísť tady to, lebo tam je... Ja, logicky. Tu sme už boli. Fakt? Hej, tak poďme. Poďme za ním. To kde to máš? Za ním. Ježiš, skoro som sa z toto. Dobre, ideme. Ty by dobre sami. Tu je, už to máš. Ideme touto železnou trubkou. Čo to je? No. Termoplár ide prvá. Šokni sa. Termoplár už ide. A ako je to vysoko? Potom môžem ísť ja. Nie, idem ja, lebo ty si už bol. Termoplár už dolieza. Ukáž. Ukáž. Wow. To má, čo robíš? A je to dole. Tam je neviem čo, to úplne jahučké. Dobre, ľudia, idem to ja teraz. Ach, je to vysoko? Nie, to máš, jedna osoba. Stoj. Nie, ja. Ježiš, to ako mám ísť? Veď sa šokni po zadku. Nie. Idem. Ľudia, idem. Wow, epický, kde to máš? Môžeš ísť, to máš. Počkáme si Tomáša a pozrieme, ako toho slezie. Je to tady tú hlavu? Nie. Už kde to máš? Tomáš, kaskadér. Už ide? Ak ste ešte nevideli video, ako sme spali v TP, tak si ho určite pozrite. To nás fotí. To video je tak super, že si ho musíte určite pozrieť. Áno. Tomáš, pohni. Tomáš už zliezol. Dobre ľudia, ideme to ešte preskúmať. Ideme tady to, kde sme už išli. Hop. Tak musíme ísť zase týmto. A potom pôjdeme. Môžeme ísť ešte raz na šuchačku. Dávajte like, ak chcete až myšliť na šuchačku, tak určite dajte like. Ak nechcete, tak dajte like. Že ak rozhodnite like pre šuchačku, odber pre nešuchačku. Dobre. No. To povie, tady to. Ešte raz sa šuchnúť, lebo ste dali like. Určite ste dali like, takže sa musíme šuchnúť. A čo by ste dali? Aha, ľudia. Epicky. A ideme teraz na toto. Tomáš ide prejsť a ja idem s ním to prejsť, aby Tomáš pekne videl, že aký je zlý parkourista. Na budúce, ak to ženieme Moon Drink, tak určite natočíme na to video. Áno. V Kobinote by to malo byť na Slovensku. Tak kde? Aloe vera. Termoplár ide. Môžem? Tomáš už vyšiel. Ahoj. Už ide. Nikto za mnou nejde. Tak to je to vysoko. Už môžem? No nie. Ja sa pripravím. Do červenej šuchačky môžem? Aha, neviem. Idem. Sa dvihla.
Zase mi zdrhli, čo? Ja tam sú.